Sunshine, sunshine. Ahoj, ja som poprvýkrát v tomto roku na prechádzke. Je 1 stupeň, takže fúka, je zima a chcela by som poďakovať za zhliadnutia, ktoré som si našla u mňa na kanále. Naozaj ďakujem. Chcela bych dosiahnuť aj odbery, aby som vedela, že moja tvorba, ktorú ja budem robiť, vás bude baviť a neviem, budem robiť hlavne vlogy, lebo to ma baví najviac. Dúfam, že sa to aj vám bude páčiť. Pardon za koktanie, ale no, nemala som pripravenú reč, ktorú vám poviem, tak to robím takto od ruky. Ako môžete vidieť, som tu takto na prichádzke a je zima, fúka, ale pekne. Takže ďakujem naozaj za podporu a chcela by som dosiahnuť aspoň 30 odberateľov, aby som vedela, že vás moja tvorba začne baviť. A no, slnko. No a dúfam, že to bude stať za to u mňa na kanále. Čaute. Chcela by som sa ešte raz ospravedlniť, lebo keď mám studené pery, tak nerozprávam zrozumiteľne, neviem prečo, nejde mi to vtedy, stuhnú mi. Stuhnú. Studené ich mám proste a nejde mi to dobre rozprávať, takže sa ospravedlňujem za to a naozaj vám chcem ešte raz poďakovať za všetky zhliadnutia, ktoré som si tam našla, bolo to fakt úžasné a keby ste dali naozaj, že by som mala 30 odberateľov, tak bych zistila, že moja tvorba, moje vlogy, moje zážitky, short vás budú baviť, tak by som to robila aj naďalej, lebo mňa to baví strihať rovnako ako vás to baví pozerať, takže mi zanechajte odber, poprípadne nejaký pekný komentár a vidíme sa. A ešte raz prajem krásny, pekný deň. Viem, že som vám nepoprijala, tak vám prajem krásny, pekný deň a užite si.